Ideálne. Výborne. Víš, to bude dobrá, teraz je to dobrá výška, Monika. Čo je tam? Ty kokos. Zlato, to je perfektné. Ale to si môžeme zobrať. Ale presne. Rozmeníme, dám tam padíka. Nebuď to ne. Hamižná. Počkaj. Nebuď hamižná, prosím. Áno. To je Ideš na kamer, český nevadí, peniaz. nevadí, daj. Češi? Ja už nemám drobné, ale to je tam ešte. Niečo tam daj, prestaň. Korona, ty si jak ona. Korona. Niečo tam uhoď radšej. Neuhodím tam nič. Takže dáme tie stredky, videli už dosť, prečo to začalo horeť. Kedy začalo v prvom roku, aj tam bolo písané. Aha, tá rieka je pekná. Čo to je vlastne za rieku toto? Asi Poprad, nie? Neviem. Cez Poprad. Ešte na rok. Tak potom Poprad. Urobím schodku z pohľadí. Ja zás hore. Ja aj do veže hen tam, kto tam vyleze? Jak si sa lakla. Zuzi, ty si nie je normálna. Mala si tam počkať, keď nedošli k tebe. Áno, Ja zbadala. nezbadala. Nezbadala. Ne, dostaj tam tma, keď odtiaľ to ideš, no. To je ozaj mumifikovaný. Ale tá babka. Ježiši, fuj. Že sú nechuťáci. Dublejt. A najhoršia je henta, čo bola na tej peci. To. Ťažko povedať. Neviem. Ostal stáť, Palo. Ja oni ostali hore stáť? No, lebo ja som v jednej zákrute behol rovno. Vy som si pomýlel cestu. Je ten pár, čo som ti hovoril.
Dobrý večer. Tak dneska máme útorok 14. 270 krokov, moc som nenachodil dneska. Monika nepije. Hotovo. Pavel servíruje nejaký materiál. Slivovica 52,6 ročník. Počkaj, ročník. 2009. 2009. No. Ani cibula nepomôže. Tuto je dvojitý. Jesť cibulu bolo zbytočné, mám taký. Tu je dvojitý materiál. Aha. To sa volá, že tupľa. Obojručný. Po východňarsky tupľa. Tupľa. Takzvaný duplák. Ahoj. Ukáž dupľák. Ty vole, toto jak dáš na To je áno. To neverím. Pokazila si by za Monči. No ukážte, dajte dupľák. Máme to na kamere všetko. Neviem, chalani, či ste si zvolili správne miesto na diskusiu, no to je náročná partia. Dajte si s nami ináč? Ne? Škoda. Kde mám džus? Zajtra, myslím, že Palo, ak sa rozhodne neísť s nami, tak celkom, jak sa hovorí, prohloupí, lebo zajtra bude zaujímavý program. Zajtra bude zaujímavý program. Požičam mu Kawasaki. 11 rokov, 11 rokov, no? Čo 11 rokov? Však oni sú len 3 roky spolu. Ale no, dobre. Jaj, Slivovica je 3 roky. 11. Ale ja hovorím o tom druhom Palovi. To je len 3 roky. To vyzerá. To ešte musí vyzrieť. Monika s Luciou tam... Zvedavý, čo hen z tohto bude, z tohto dupláku. To je jednoduché, pozeraj. Počkaj. Máš to. Nie, ideálne by bolo, keby mal posunutý ešte vyššie a ten vlastne teče do toho druhého. Áno. Takto. Ešte vyššie. Jak ten vodopád. No takto. To je hrhovský vodopád. Teď sa dívejte. Ale, počkaj. Dievčatá, teď sa dívejte. Točím. To není hrhov, to je hrnov. No. Kde vidí? Opačne. Tam jak dá, to je Tam nevidíme. A keď to takto bliká, tak je to dobré? Áno. Áno. To je To dobré. nie je hrhov, ale hrnov. Hrnov. Nie, hrnov, navigácie to ešte nemajú, ale to sa Dobre. dorobí a pozeraj. Tak, a ideme. Teď sa dívej. Kapičku to uniklo. A sa to Alebo to bolo polosfarbilo. To je pravá koža z Japonska. Čínska. Nie, že to je Kawasaki. Toto myslím. To je Kawasaki koža. Vedúci došiel. Počkaj, ja Ale nemal. Medová baba. To je taká téma, že naposledy, ty si tam už bol? No. My sme s Peťom išli a zbadali sme taký potok alebo rieku vedľa, že hovoríme, že však to, keď neprebrodíme, dovie, či sa ďalej dožijeme, to musíme prebrodiť. Tak sme išli a takto sme behali, že vieš, na cestných motorkách cez potoky. Takže zajtra... No, zajtra ideme. Nie pozajtra. Je to, všetci tu diskutujú jeden cez druhého. Kamerovať, čo budú kamerovať? Pozor z dronu. Budeme 3 km. Zábery z dronu. Boris ide za autiky, však ho nemá popraviť. Záber z dronu. Záber z dronu. Nás zaujíma 58. rovnobežka. Chápeš? Zemegula má takto rovnobežky. Od rovníka máš rovnobežky. A 58. ide tam na východe. A presne my na nej budeme. A to je úplne brutálna vec, že na západe tam sa chodia ľudia fotiť, k tomu selfiečka, neviem čo, reštaurácie, bufety. A u nás je vieš čo urobené? Že pokosili prales. Že normálne taký les tam je a všetko. A oni to vykosili a že tuto je 58. rovnobežka. Proste klasika, nie? Tak jak neuznávajú gejzír, tak neuznávajú rovnobežku. A zajtra to všetko uvidíte. Na zdravie. Rovnobežka nejde cez... Zo spodu len tak istý. Ja to mám celkom v oku, že... Je tam nič? Pôjde noha jak z urvínek do potoka. Juj, tu mi zadné šmykne. To už vidím. Tu mi zadné šmykne, kamarát. Ja keď pôjdem ponad to železo, zadným, aby si nerozrazil
troška tam nakloniť. Je tam. K vode. No už tu asi odskočíme. Kde to je teraz? Pod tým železom? No, železnice. Teraz to je za železom? Áno. Môžeš mať. Ešte sosadne vytlačíme. Ale to bude asi lepšie. Sosadne vytľa a zotlačíme. Okay? No, Jeden je. Dojde druhý. No poďte. Málo. Do spodu. Čo treba? Musíte to ísť istiť zo spolu, zo spodu. Tak si mali počkať. Môže sa tak, no tak. Ja, neprejde to s tou jednotkou do potoka. Neviem, keď sa ja nevyjebem, tak bude dobre. Stúpačku. Teraz si sadni dole. Nadiť, aby si išiel okolo toho stromu. Viete si nadiť. Zadné koleso musí mať pri strome, keď ideš už sem, vieš, už je to inak. Doprava, doprava. Počkaj. Prišla tu si na. Už dole už nemôže ísť, hore hoďte. Prišlo mi nohu len. Počkej, ja zasadnem. Určite. Napoď tomu kamošovi, že motorka sa osvedčila. Počkaj, ty nám zadok, ja idem dopredu. Počkaj, no. Vieš, dopredu a odtiaľ. Hej, ale predné hlavne ťahaj hore, lebo už nemôže sa nám šviknúť nižšie. Hopo. Dobre, ja ti držím, To ne, ja som sa za to zaprel. Nasadni a už pôjde. Nasadni. Teraz si nasadni pali a už pôjdeš. To prešníka, ja to vyťahnem. Dobre, tu už pôjdeš. Nasadni. Prešníka to. Dobre, poďte. Paula, ty to daj bez zastávania. Keď budeme tu, už nám môže niečo. Ale úplne, aby si mal zadné pri strome. Keď sme tu na moci. Ešte, tam musíš mať zadné pri strome. Ešte. Dobre, poď. Kľud, Hej, kľud. pred ním, tady to pred ním. Pomaly, máme čas. Popoď železo pred ním, dobre? Dobre, výborne. Ani nezastavuj, nemá Nie, to. dobre, výborne. Doprava, doprava za to. Takhle sa Seď, my sa držíme. Doprava za to. Doprava toč a teraz pridať. Málo. Nepridávaj. Ale on pomaly púšťaš, koľko to majú. Poďme. Nepridávaj toľko. Počkaj, ja si idem dopredu, udržite ho tam. To nejde. Kapeto, ty si ma držal za spojku. No, ale kapeto. Bez toho mu dávať. Hej, ale musíš doprava to. Môžem? Môžeš, dobre. 3, 4, op. Doprava to. Doprava, Pavel. Mali. Dobre. Dobre, nevadí, máme ťa. Na štart. Počkaj, ty nemáš kupiče. Už ho! Vyrovnaj motorku. Do piče. Už si dobre. Jednotka vyrovnaj. Jednotka vyrovnaj a poďme. A pomaly, vieš, kľud. Dobre. Bravissimo.
točíš? Burinu? 3 orešky. Koho? 3 orešky. To je sila. Ty oriešky. No musím povedať, že Peťo nám tu chýba, bohužiaľ. Robí kolečka po dvore, aspoň to. Minimálne lacnejšie raňajky by boli, lebo by si neobjednal. Seriózne. Vypíname, seriózne ide. Vypni to, Noro.